Dávajte si pozor. Práve v tomto okamihu začali rôzne spoločnosti posielať listy na odkúpenie ornej pôdy. To znamená, ak vlastníte nejakú pôdu alebo nejaký pozemok, tak tieto spoločnosti chcú od vás tú pôdu vykúpiť za veľmi výhodných podmienok. Ale veľmi výhodných podmienok pre nich. Konkrétne nám napríklad prišiel teraz list, že chcú odkúpiť našich 2200 metrov štvorcových stavebného pozemku na vlastne 4 alebo 3 rodinné domčeky za 1300 eur. Trhová hodnota tohoto pozemku presahuje 100 000 eur. Možno, že aj 150 000 eur. V takomto prípade si musíte dať pozor, pozrieť sa na to, akú reálnu hodnotu má váš pozemok, aj keď je evidovaný ako orná pôda, trvalý trávnotý porast na liste vlastníctva. A v každom prípade je dobre sa poradiť. Takže ak vám takáto vec príde, určite na takýto list nereagujte a kľudne nám napíšte, dajte nám tento podnet, ideme týchto podnetov teraz zbierať viacej a chceme prísť na to, koľko ľudí môže byť poškodených práve takouto nejakou výzvou alebo takouto listovou ponukou, ktorá dneska chodí hlavne starším ľuďom a dôchodcom. Dajte nám vedieť.